Práve dnes 19. decembra sa dostane kométa 3I Atlas najbližšie k Zemi. Tento objekt, ktorý sa rúti slnečnou sústavou, mimoriadnou rýchlosťou nevznikol v blízkosti nášho Slnka. Pochádza z úplne inej hviezdnej sústavy a milióny rokov putoval medzihviezdnym priestorom, kým nakrátko preťal naše kozmické susedstvo. Od svojho objavenia pred 6 mesiacmi 3I Atlas prekonala všetky očakávania. Hoci vykazuje známky kometárnej aktivity, jej trajektória, štruktúra a emisie sa neshodujú s typickými kométami, aké sme doteraz videli. Jemné, ale merateľné zmeny v jej rýchlosti spolu s neobvyklým chemickým zložením spochybňujú existujúce modely toho, ako kométy vznikajú a ako sa správajú mimo nášho hviezdneho prostredia. Ak ťa bavia videá o objavoch v astronomii a o vesmíre, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku.